Prečo vás zamestnali? Znie to ako drzá otázka, ale väčšina z nás má problém na ňu odpovedať. Často si myslíme, že nás ľudia oceňujú len za to, že tam sme alebo že tvrdo pracujeme. Pravda je však taká, že nie sme hodnotení za svoj čas, sme hodnotení za konkrétne výsledky. Ak máte pocit, že vynakladáte úsilie, ale stojíte na mieste, možno ignorujete svoju kľúčovú oblasť výsledkov. Predstavte si svoj život alebo prácu ako reťaz. Každá reťaz má 5 až 7 kľúčových článkov. Sú to veci, ktoré musíte robiť dobre, aby ste uspeli. Pre rodiča to môže byť komunikácia a plánovanie. Pre niekoho je to konzistencia a kvalita. Tu je tá strašidelná pravda. Vaša najslabšia stránka určuje limit vášho úspechu. Môžete byť génius v 6 veciach, ale ak ste hrozní v tej 7, táto slabosť funguje ako brzda na vašom aute. Brzdí úplne všetko. Prirodzene sa vyhýbame svojim slabým stránkam, pretože vďaka nim sa cítime neisto. Sústredíme sa na to, v čom sme už dobrí, pretože je to pohodlné. Brian Tracy predstavil myšlienku Can I, neustále a nekončiace zlepšovanie. Už len 10% zlepšenie v tej slabej oblasti môže zmeniť celý váš život. Pamätajte, zručnosti sa dajú naučiť. Ak je v tom dobrý niekto iný, môžete byť aj vy. Dnes identifikujte svoj najslabší článok. Nebojte sa ho, je to len zručnosť, ktorá čaká na to, kým sa ju naučíte. Opýtajte sa sami seba, ktorá jedna zručnosť by mala najväčší dopad na môj život, keby som ju ovládla alebo ovládol. Urobte si plán, ako ju zlepšiť. Uvidíme sa v ďalšom videu.